Vítajte. V tomto videu si ukážeme novinku, ktorá sa hodí v čase korony. Je to odolný telefón od Umi Digi, model Bison X10 Pro, ktorý má v sebe zabudovaný infračervený bezdotykový teplomer. V tomto telefóne nájdete veľkú 6150 mAh batériu, 4 GB rámky, 128 GB úložisko, 8-jadrový procesor, na zadnej strane 3 fotoaparáty, z toho hlavný má 20 megapixelov, predný selfie fotoaparát má 8 megapixelov, dual SIM, NFC, barometer, senzor otlačkov prsta, 6,53 palcový displej a fotoaparát fungujúci pod vodou. Bison X10 Pro je pokrytý kvalitnou priemyselnou gumou, dá sa kúpiť v troch farbách, čierna, šedá a čierno-žltá. Hmotnosť má 285 gramov, podporuje dual SIM, čiže možno použiť dve SIM karty súčasne, alebo jednu nano SIM kartu plus pamäťovú kartu do veľkosti 256 GB. Teplomer na telefóne som porovnala s bezkontaktným infračerveným teplomerom. Teplota sa dá merať v dvoch režimoch. Režim People je nameranie teploty tela v rozmedzi 35 až 42 stupňov Celzia a režim Objects nameranie teploty povrchov v rozmedzi 0 až 60 stupňov Celzia. Merať je potrebné zo vzdialenosti 1 až 3 cm od meraného objektu a ako môžete vidieť, oba teplomery merajú približne rovnako. Hlavný fotoaparát má 20 megapixelov, makrofotoaparát má 5 megapixelov, zadný panoramatický fotoaparát a predný selfie fotoaparát majú 8 megapixelov. Fotoaparát nie je silnou stránkou tohto telefónu a kvalita fotiek či videí, ako môžete vidieť, nie je najlepšia. Tento telefón má ešte ale jednu špeciálnu vlastnosť a to použitie fotoaparátu pod vodou, kedy displej nereaguje na dotyk a foťak sa ovláda tlačidlom. Bison X10 Pro je vodeodolný do hĺbky 1,5 metra na 30 minút, prachuodolný a páduodolný pri voľnom páde z výšky 1,8 metra. Tento mobil má dve špeciálne tlačidká, ktoré sa dajú prispôsobiť. Na každé z nich sa dajú použiť tri akcie, a to jedno stlačenie, dvojstlačenie a podržanie. Bison X10 Pro má dva mikrofóny, jeden na spodu vedľa USB-C portu na nabíjanie a druhý vzadu pre lepšiu kvalitu zvuku pri telefonátoch. Na vrchu má 3,5 mm jack na slúchadlá. Na zadnej strane má ešte aj senzor na teplomer, barometer senzor od Bosch a otvor na uvoľnenie tlaku. Batéria má výdrž 550 hodín v nečinnosti, 52 hodín výdrž telefonovania, 28 hodín prehrávania videa a 15 hodín hrania hier. Táto konkrétna verzia vyšla na trh iba koncom roku 2020. Je veľmi kompaktný a v zloženom stave má šírku 13 cm a výšku 43 cm. Vybavený je operačným systémom Android 11 s množstvom stávaných aplikácií ako barometer a výškomer, merač hluku, vodováha, uhlomer, olovnica, krokomer, lupa a iné. Telefón je kompletne aj v slovenskom jazyku, ale niektoré spomenuté aplikácie sú len v angličtine, čo si ale myslím, že nie je problém, keďže ich použitie je úplne intuitívne. Poďme sa pozrieť, či zvládne testy odolnosti, ktoré som si pripravila. Napriek tomu, že tento telefón nemá Gorilla Glass, prejdenie autom prežil bez poškodení. Pre test vodiodolnosti som sa rozhodla hodiť telefón do jazera a keďže mrzlo, potrebovala som si najprv rozbiť ľad a nič hodnejšie ako Bison X10 Pro nebolo po ruke. Ako môžete vidieť, video aj naďalej pod vodou pokračuje v prehrávaní. Potešila som sa, že po vytiahnutí z vody telefón ďalej funguje, ale to ešte bolo veľmi skoro na radosť, keďže o 4 hodiny som zistila, že pod šošovkami všetkých fotoaparátov je voda a telefón viac nejde zapnúť, iba sa dokola reštartuje.
Na internete som sa dočítala, že niektorí ľudia majú pozitívnu skúsenosť a po teste vodiodolnosti im tento mobil stále funguje. Ja osobne Bison X10 Pro neodporúčam, okrem ceny, teplomera a barometra ma ničím nezaujal, kvalita fotiek je veľmi slabá a nedá sa spoľahnúť, že práve váš kus je naozaj odolný. Ďakujem za pozretie videa, tak ako vždy všetky potrebné informácie a odkazy nájdete v popise. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, prihláste sa na odber a v prípade, že máte nejaké otázky, napíšte mi ich dolu do komentára a ja vám na ne veľmi rada odpoviem.